Je tu ďalší diel série Nemecký z Jetim. Som v druhej jednotke a chcem získať legendárnu trofej. Druhá časť. 3 životy. Ich bin ein Mann. Ja som muž. Toto je dobré. Das ist gut. Er trinkt Wasser. On pije vodu. Muž, dáme aj nejaký muž, ein Mann. Das Kind trinkt Wasser, dieťa pije vodu. Už čakal, to je dovidenia, auf Wiedersehen. Ďakujem, dovidenia, danke. Auf Wiedersehen. My sme dievčatá. Wir sind Mädchen. Toto je dieťa. Das ist ein Kind. Sme muži. Sind wir Männer. Je on dieťa. Ist er ein Kind? Môže byť v ženskom rode. Is sie ein Kind? V turečtine sa to nedá rozlišiť. O znamená aj ona, aj on. On je dieťa. Lebo ona je dieťa. Er ist... Nie. Bude to ona, lebo je to dievča. Kiss je dievča. Sie ist ein Mädchen. Ste muži. Počkaj, ekmek, nie, to som povedal úplne zle. Máte chlieb. Máte noviny. Ir. Ihr habt eine Zeitung, máte nejaké noviny. Ihr habt eine Zeitung. Ješ jablko, nejaké jablko. Du isst einen Apfel. Jete ten chlieb. Ihr esst das Brot. A teraz jete nejaké jablko. Ihr esst einen Apfel. Perfektne. Takže máme sa druhú časť.